Ahoj, ahoj. To som ja, Mišťo. A tu je Mildo. Áno, a vítajte pri druhom random vlogu, vlastne dennom, aby sme nekopírovali povolakom. A no tak. A keďže to je druhý random vlog? Denný. Tak denný. To je to isté, ale to je jedno. Tak sme zase v dvojici, no. Áno, áno. No. A proste ešte je tu s nami aj Majo. Majo. Áno? Pozdrav. Ahoj. A ešte je tu Nemo, ktorý ostáva v utajený. A chceme vám povedať, že ďalšie video bude až o týždeň. Mali sme to tento, lenže tohto tu vedľa nebolo. Že? No. Áno, nebolo ho. Nebol čas. Pre teba, pre mňa bol vždy. No a vlastne čo vám ešte poviem? No, ďalší bude teda už určite v piatok a v sobotu, čiže v sobotu večer by to už mohlo byť, alebo keď nie, tak až v nedeľu. Ale nevadí, lepšie si dať na čas, teda dať tomu čas, porozmýšľať a bude lepšie video oveľa. Tak, a ešte ideme za Majom, nech nám niečo povie, voľačo zrozumné. Dobrý deň, zdravím poslucháčov Mištovho vlogu. Vloku, no. Ja hovorím K, lebo nemám G v záslove slovné, víš. No a napiekol som niečo pre týchto troch. A pre mňa, ale už sa to zjedlo, že? No. Čau. No a počúvajte Fan Radio, veľmi akože výhodná stanica. Áno. No. Áno. A ešte by si chcel ako pozdraviť? Pozdravujem svoju mamiu, ktorá už nemá vlasy za chvíľu, nebude mať, no. Lebo jej vypadnú. Ale o to nejde. No. A ešte voľako chceš pozdraviť? Všetkých, no. Všetkých? Áno. Dobre, takže to bol náš Majo a Milan sa tu vozí na šaragli, ktorá ani jeho není. To je čo? Takže čaute, sledujte piatok. Áno, sledujte ďalšie video a čaute. Šaulinský mnísi zdar. Tak, čauko.